Přátelé, dámy a pánové, já bych chtěla přivítat, poprosím vás, abyste šli ke mně co nejblíž, aby tady něco nepravedla Milanovi. A ráda bych se zeptala, odkud jste a jakou organizaci představujete? Dovolte sa mi predstaviť, vážené publikum. Volám sa Michal Príža, som predsedom Socialistického zväzu mladých a je mi veľkou cťou odozdať vám od tohto nášho zväzu mladých čo najsrdečnejší pozdrav. Dobrý deň. A dáme ďalšie slovo, prosím. Ja sa volám Artur Vekmatov a som podpredsedom tej istej organizácie, čiže Socialistického zväzu mladých. A takisto by som vás rád všetkých pozdravil. Dobrý deň, ja by som vás chcel pozdraviť z Topolčian, som člen predsedníctva okresného výboru komunistickej strany Slovenska v Topolčanoch a týmto by som vám chcel zaželať pekný deň, aj keď taký skoro upršaný. Musím říkat, jsi v Praze poprvé a na slavnosti Milanovi taky poprvé? Na túto otázku musím odpovedať trošku obšírnejšie, lebo veľmi dobre si spomínam, keď som tu bol v Prahe naposledy. Praha bola vtedy ešte hlavným mestom Československej socialistickej republiky. Republiky, na ktorú jej občania mohli byť právom hrdí, lebo ju vybudovali vlastnou prácou, do ktorej vložili celé svoje srdce, dúfajúc, že zanechajú odkaz ďalším generáciám. Našou úlohou, ja veľmi dobre viem, že tento odkaz je nezradiť.